Spoločnosť Arenatech Čadca prevádzkuje autoservis a predajňu autodielov na adrese Hviezdoslavova 1876 v Čadci. Vďaka dlhoročným skúsenostiam ponúka komplexný servis pre všetky typy vozidiel, od diagnostiky, geometrie a výmeny olejov až po prípravu aut na STK, vrátanie jej realizácie. K dispozícii je pneuservis s presutím aj motocyklových kolies a možnosťou uskladnenia pneumatík mimo sezónu. Firma zabezpečuje výrobu, opravu a kódovanie autokľúčov, montáž certifikovaných ťažných zariadení, nosičov bicyklov, autoalarmov, autorádií či parkovacích systémov. Samozrejmosťou je výmena a opravy autoskiel aj cez poisťovne, lepenie autofólií so zárukou proti vyblednutiu až 10 rokov. Benefitom je aj rýchla obsluha bez čakania, ako napríklad plnenie klimatizácií. Arenatech Čadca je zmluvným predajcom prívesov značky Agados Slovakia. Poskytuje ich záručný aj pozáručný servis a opravy, vrátane predaja náhradných dielov a príslušenstva, poskytuje cenné rady pred kúpou prívesu.